Dobrý deň, dámy a páni. Ozývam sa vám z SCF Home Officeu a chcel by som vám v tomto videu povedať, ako bolo na Micro Euro Summite v roku 2024 v Chyše. Veľmi sa mi tam páčilo. Všetko bolo úplne super, úplne parádne. Organizátori to spravili pekne. Fakt všetko bolo na úrovni. Každý deň sme mali nejaký program. Dostal som takéto ocenenia, že priateľstvo s mikronárodmi, takýto dukát. Dostal som poštové známky, pohľadnice, toto bolo v tom Chyše, také mestečko, bol tam taký zámok, pivovar. Tunak je tiež. Tunak je nočné chyše. Boli sme aj v takýchto katakombách, mali sme prehliadku hradu, prehliadku pivovaru, aj ochutnávku piva, aké robia v tom pivovare v Chyše, zámecký pivovar. Dostali sme takéto CDčko, len nemám si ho zatiaľ kde prehrať, teraz mám všetko len už takéto parlamentná monarchia Dukionári. Dostal som takéto peniaze, takéto, potom aj takéto od Dukionári, peniažky, takéto. Potom som dostal takúto pohľadnicu od panovníka Dukionári. Potom som dostal takúto pohľadnicu z Republiky United Republika od Obeskurum. Takúto pohľadnicu. Takú pohľadnicu. Takéto známky. Kopec známok. Mám vizitku, ďalšiu vizitku, ďalšie peniaze, takéto rôzne, tiež peniaze, aj tu sú ešte peniaze rôzne, aj tu je z pivovaru v Chyše 0,0 drakon peniaz z toho pivovaru v Chyše, a tu je aj ten zámok v Chyše tiež 0 takto. A na budúci rok, v roku 2025, bude mikronacionálny summit v Nemecku. Takéto to bude. Tiež by som sa rád zúčastnil tohto summitu v Nemecku. Dúfam, že sa mi bude dať, že budem zase reprezentovať Turianske kniežatstvo, môj malinký mikronárodík. No a ešte by som vám chcel povedať, že ako to bolo. Prišli sme tam, prvý deň sme mali obhliadku toho mestečka. Boli sme aj v takom kláštore a tam urobil taký ako prezident republiky jeden prezident urobil program, krásne to bolo úplne. Potom druhý deň sme mali prednášky a som aj prezentoval môj mikronárod Turianske kniežatstvo. Na plátne som prezentoval. Potom boli prezentácie rôznych iných mikronárodov. Mali sme večeru, na ktorej sa odohrávali, kde sa tieto ocenenia sa ako sa to povie, hodnotili ľudia a mikronárody. A v tretí deň sme boli v Tachove, boli sme v takej jazdeckej hale. Tiež to bolo veľmi pekné, tá hala bola zrekonštruovaná, tiež to bolo v katastrofálnom stave, ako ten zámok Chyže bol tiež v zlom stave. A oni to pekne prerobili v Čechách. Takže veľmi pekné to bolo. Takže pekný program.
Dúfam, že sa mi podarí na budúci rok môj mikronárod reprezentovať v Nemecku. Tak toto bolo asi všetko, takýto súhrn, že o čom to asi bolo, ten mikronárodný summit. Poznal som veľa kamarátov, už som im poslal aj pohľadnice. Oni mi už napísali takýto list. Neviem ho nájsť. No, prezident mi poslal list, že mu pohľadnica prišla, tak to som veľmi šťastný. Dúfam, že si budeme takto dopisovať aj na Vianoce, by som im rád nejakú pohľadnicu poslal na Veľkú noc a takto. Dúfam, že som spoznal nových kamarátov, že budeme si takto dopisovať. Dobre, pekný deň vám prajem. Dovidenia.